Krvný obraz máš v norme. Anamická nie si. Funkcia štítnej žľazy v norme. EKG v norme. Už nám ostáva len to CTčko. Na čo mám ísť na CT, Adam? Na čo mám ísť na to debilné CT? Všetky symptómy hovoria, že mám v hlave nádor. A kým to tam neuvidím čierne na bielom, tak mám aspoň nádej, chápeš? Vicky, ja viem, ako sa cítiš. Nie, nevieš. Ale viem. A ja som mal nádor. Ty si mal nádor? Poznám ten strach. Viem, čo zažívaš. A nenechám ťa v tom. V žiadnom prípade. Prečo? Lebo som rovnaký krypel ako ty. Nie, preto, lebo ťa milujem, slečna doktorka stážistka Viktória Kráľová. To nie je láska, Adam, dobre? To nie je láska, to je len debilný spasiteľský syndrom. Vieš, kedy som sa do teba prvýkrát zamiloval? Keď som ťa počul hrať. A odvtedy mi je úplne jedno, či si zdravá alebo chorá, či si zelená alebo modrá. Ja ťa proste v tom nenechám a nejaké CTčko na tom nič nezmení. Bojím sa. Ja nie. Lebo viem, že to dobre dopadne. To nemôžeš vedieť. Môžem. Náhodou práve ja môžem. Pretože ja mám tretie oko, nikto ti o ňom nehovorí. A možno, keď ty sa vyzdravuješ, možno aj ty budeš mať tretie.